Počúvate podcast Príbehy 20. storočia. Spoznáte v ňom skutočné osudy, na ktoré sa zabudlo alebo malo zabudnúť. Postbellum a Aktuality.sk nezabúdajú. Vďaka konkrétnym príbehom sa dozviete, akým osudovým dilemám museli naši rodičia, starí rodičia, prarodičia čeliť. Postavení sme tak pred otázku, ako by sme sa v podobných situáciách zachovali my. Rozprávači príbehov 20. storočia rýchlo odchádzajú. Ich spomienky sú dôležité nielen pre nás, ale aj pre naše deti a ďalšie generácie, ktoré už nebudú mať možnosť sa s nimi osobne stretnúť. Pochádzam z viacdetnej rodiny. Boli sme šiesti súrodenci, jeden chlapec a všetko dievčatá. Otec bol, môžem povedať, že sme z takej slušnej strednej rodiny. Rodičom veľmi záležalo na tom, aby sme mali školy, aby sme sa učili jazyky, takže od malička som chodila na súkromné školy, na nemčinu, na angličtinu pozdejšie a chodila som do reformného gymnázia, kde dôraz bol na jazykoch. Takže sme sa každý boží deň učili latinu a nemčinu a potom francúzštinu. Od kvinty. 22. decembra v roku 2020 oslávila pani Magda svoje 101. narodeniny. Podľa Vitality, ktorá z nej vyžaruje, by to nik nepovedal. Učí angličtinu a nemčinu, stretáva sa s ľuďmi, skypuje a mailuje. To, čo zažila, ju nezlomilo. Naopak, ako by jej to dodalo nepoddajnosť a energiu do života. Magda vyrastala v láske a v porozumení ako druhé najstaršie dieťa v rodine Šternovcov. Mali dom na Palárikovej ulici v Košiciach. Otec vlastnil malú fabriku na spracovanie rýb. Bola to sezónna práca. Robilo v nej asi 15 ľudí od septembra do Veľkej noci. Zvyšok roka žila rodina najmä z úspor. V roku 1939 Šternovci prišli o povolenie na spracovanie rýb. Aby mali z čoho žiť, rozpredávali prevádzku. Neskôr sa otec spojil s nemeckým inžinierom a spoločne vyrábali a do celého Felvidéku vyvážali margarín. Po čase ale prišli o možnosť dovozu oleja, ktorý potrebovali a museli s výrobou skončiť. Mama postupne rozpredávala šperky, vrátane dvoch butonov, čiže diamantov, aby mala rodina z čoho žiť. Mama bola veľmi dobrá gazdina a vedela urobiť z ničoho. Viem, jedno malé kurča sme mali pre celú rodinu a to sme boli 8-člená rodina. Situácia židovského obyvateľstva bola stále horšia a horšia. Mladí ľudia nesmeli chodiť do kina ani sa stretávať v cukrárniach či ísť na kúpalisko. A tak sa schádzali na brehu Hornádu. Boli tam aj 26. júna v roku 1941, keď neznáme lietadlá bombardovali Košice. Najviac bomb padlo na poštu. Táto udalosť si vyžiadala životy 29 ľudí. Medzi obeťami bol aj otec Magdinej známej. Mladí ľudia vtedy mali obavy a nevedeli, čo robiť. Priatelia zoznámili Magdu s mladým mužom, Andrejom Zádorom. A ten sa na prvý pohľad zamiloval. Ona mala priateľa, študenta medicíny. Otec ale bol proti ich vzťahu, mal obavy, že by rodinu neuživil. A tak sa Magda v marci v roku 1940 vydala za Andreja. A ja som sa už chcela aj vydať už preto, aby som odľahčila doma, hej, aby mali o jedný ústa, ktoré treba krmiť menej. Manžel pochádza z Užhorodu, oni boli veľmi dobre situovaní ináč a ja som potom pendlovala medzi Užhorodom a medzi Košicami. Aj keď do Andreja spočiatku nebola zaľúbená, manželstvo považovala za šťastné. No len rok po svadbe jej Andrej zatelefonoval, že musí odísť do Ruska a nastúpiť k armáde. Odcestovala za ním do Užhorodu, aby sa rozlúčili. Jeden rok sme žili spolu. V 40. som sa vydala. A v 41. v júni, práve mal narodeniny, mi volá, ja som bola v Košiciach, mi volá, že musí ísť do Užhorodu, musí ísť, že on je v Užhorode, že idú ich vzať do Ruska.
a budú ich zavagonirovať. Tak aby som prišla, aby som ešte bola spolu. Tak som tam išla, aby sme ešte pár dní boli spolu a bola som tam, keď ho zavagonirovali a odišiel do Ruska. 4 roky presne som ho nevidela a posledné 2 roky ani nepočula o ňom. Andrej v Rusku pracoval ako robotník, robil servis pre armádu. Magda ostala bývať so svojou rodinou. So svojím mužom sa stretla až po vojne. Nechcela byť na ťarchu a tak hľadala spôsob, ako finančne pomôcť. Pustila sa do ťažkej roboty. Ja, aby som nebola na ťarchu rodičom, tak som plietla. Šály z Angory som plietla a predávala pre nejaký obchod. Takže tam som dačo zarábala, ale to bola ťažká robota, lebo od rána do večera som jednu šálu urobila, takže sedela pri tom, poriadne to dalo zabrať. Protižidovské zákony boli stále drastickejšie. Čím ďalej, tým bolo horšie, hej, stále boli tie nové protižidovské zákony, jedno za druhým, takže už sme úplne mali všetko obmedzené a potom prišiel 44. rok, 18. či 19. marec, keď prišli Nemci. A tedy to už začalo naplno. A to už všetko bolo tragické. To sme museli odovzdávať. Aj keď mali kožuštek na kabáte, tak ten golier ste museli odpárať a ten malý kožuštek dať, rádio dať, všetky, čo ste mali, nejaké prstenie, zlatý náramok, všetky také veľké, tieto neboli veľké šperky. Ešte ako deti sme nemali, ale reťazok sme mali jeden, prsten sme mali, to sa všetko muselo odovzdať a stále všetko pod hrozbou, neviem čoho, nejakého trestu, alebo takže nikto to, každý sa to bál riskovať, hej. V marci v roku 1944 vytvorili z niekoľkých košických ulíc getá. Do jedného z nich patril aj dom Šternovcov. S Nemcami okupovaného Maďarska priviezli Židov a rozdelili ich do rodín. Aj k Šternovcom do trojizbového domu nasťahovali rodinu so 4 deťmi. Veľmi pekne symbióze sme žili, nebola tam. Umiestnili sme sa na zemi, na pokrovci, dali sme na zem nejaké matrace a také. A tak sme spali a žili, lebo to už nebolo potom veľa, to už v marci prišli. To sa stalo asi v marci, v apríli. A v apríli potom nás už nesli do toho koncentrovaného geta, do Tehelne. V tom čase sa už začali šíriť správy o osvienčimskom tábore smrti, ale ani samotná pani Magda tomu neverila. A pamätám sa, že mi odkázal jeden priateľ, aby som išla k nemu, chce so mnou hovoriť. To bolo asi tak týždeň, dva, keď už ľudí brali do Tehelne. A ja som k nemu išla, hovorí, Magda, preboha, nejďte do Tehelne, lebo vás zoberú a tam vás zabijú. Oni vás chcú koncentrovať všetkých a idete všetci tam a potom vás zabijú. A ja som sa na ňo nahnevala, hovorím, čo robíš takú paniku, není dosť, čo máme ešte, ale daj mi pokoj, ja som odišla. Neverila som mu, lebo to bolo také absurdné, že som neverila, hej. Sestra Edita sa ale rozhodla odísť na Slovensko, kde už bolo po deportáciách a panoval zdanlivý pokoj. Nemohli sa k nej pridať iní, pretože otec nemal peniaze na útek pre viacerých. Edita si požičala oblečenie od dievčaťa, ktoré im pomáhalo v domácnosti. Zafarbila si vlasy na blond, aby nevyzerala ako židovka. A ešte s jednou rodinou, manželmi a dieťaťom pri Olšanoch prešla na Slovensko. Pôsobila ako pomocníčka v domácnosti u rodiny v Žiline. Po vypuknutí Slovenského národného povstania Nemci opäť začali robiť razie. Editu chytili gardisti a vypočúvali ju. Doklady mala na meno Mária Vargová a vystupovala ako sedliačka z dediny od Košíc. Uverili jej. Už ju vypustili, ale bol alarm, poplach a musela ísť do pivnice. A tam v pivnici
mala sebou taký modlitebnú knižku katolickú, kde sa učili, keď náhodou sa jej pýtajú, aby jej to uverili. Mm-hmm. Tak ešte sa tam, tak si to tam listovala a tam bola ešte jedna žena. A tá hovorí, čo robíte, modlíte sa? No len sa modlíte, zlatá moja, len sa modlíte, možno, že vám to pomáha. Bol koniec poplachu, prišli pre ňu, zobrali hore a začali ju tak byť, že ona omdlievala, potom ju zliali vodou, tak sa k sebe dostala, potom zase ju byli, padla do druhého kuta a ona už videla, že ju ubijú k smrti, tak hovorí, a že to už asi vedia, keď ju už takto bijú, tak sa priznala. A potom ju deportovali, ale bola najprv 4 týždne v Novákoch, kým ju dali dokopu, lebo bola celá modrá a pobytá, takže ona ledva žila, tak kým ju dali dokopy, aby bola schopná transportu. Takže ona potom v novembri ju zobrali do Ravensbrücku. Našťastie Edita pobyt v koncentračnom tábore v Ravensbrücku prežila. Tušila aj, kto ju udal. Do internačného tábora v Tehelni boli napokon prinútení ísť aj Šternovci. Maďarskí úradníci dajaký prišli preša. Jeden mi dokonca navrhol, že on ma skrie. Ale ja som sa bála, to zadarmo nerobí. Tak da čo chce. A ja som nechcela platiť. A nechcela som opustiť rodinu. A ja som bola energia rodiny. Moja mama stratila podum od nohami. Ja som všetko zariadila. Ja som všetko vybrala. Čo neseme sebou. Kde neseme sebou. Tie najdôležitejšie veci. Matku som nemohla. Matka bola taká švárna, pekná žena. A nemohla som ju na také veci. Ona úplne stratila, hovorím, podum pod nohami. Bolo to na mňa dosť. Pamätám sa, že tam sme boli 5 detí. Hej, lebo jedna bola na Slovensku. Brat a jedna sestra sa chceli skryť ešte u nás na pojde. Ale keby tam to bolo, bývalo pripravené. Ale my sme na to nepočítali. Takže tam boli asi deň, dva, nemali čo jesť a všetko, tak prišli do Tehelne. Už 2 dní za tým. Hej? No a tiež boli tam s nami. Presne 4 týždne sme tam boli. Prišiel ten SS-ák a mal nám jednu veľmi príjemnú reč, že sa nemáte čo bať, že tam budete pracovať. Hej? A starší ľudia, rodičia budú dávať pozor na malé deti, takže to bude všetko v poriadku. A my sme naivní a somári všetko uverili. Miesto toho, aby som bola uverila tomu, ktorý nám to povedal, ktorý nás upozorňoval predtým, že jaká je situácia. No tak sme boli deportovaní a my sme na sebe mali handry, lebo oni nedávali nám, už v tom čase už to bolo, už tie sklady boli, ako im došli tie pruhované šaty, ktorí dali, aspoň keby nám boli toto dali, to by bol luxus pre nás, lebo to bolo aspoň teple. A nám dali handry, také letné handry, čo ozaj len na vyhodenie až po zem. A vlasy úplne nie na ježka, ale úplne holo. To, čo človek, tak pekné devčatá mladé, to stratíte dostojnosť v tých šatách. To sme sa len na seba dívali a teraz sme nevedeli, či zaplakať, či sa smiať nad sebou. Tá moja 15-ročná chudá, bledá devčatko, sestrička dostala čierne až po zem. A jak tom vypadala segy. No a potom sme ale z toho otrhávali a z toho sme si pás robili a ďalšie otrhávali a dali sme si na hlavy aspoň takto previazať, aby to, viete, ženy sú ženy, aj tam sa snažia aspoň nejak vypadať a nie tak strašne, jak nás oni robili. Z
Košíc rodinu deportovali do Auschwitzu transportom 25. mája v roku 1944. Toho vagónu mám len veľmi také, ako všetko, ako v hmle alebo v sne, ako by sa to odohrávalo. Takže nič konkrétne sa neviem. Vidím mamu tam sedieť bez slova a najmenšie je sestrička, ktorá bola vtedy asi 12-ročná a jedna bola 15-ročná. Tie dve malé okolo mami tam sedeli a ja som mala jedny hodinky, ktorá mi poslala teta zo Slovenska predtým, než ju deportovali. Tak som mala tie hodinky, to boli Schaffhausenky. A hovorím, ja tie hodiny som nedala, keď trebalo zadať všetky cenosti, ja som si to nechala, ukryla. A už som bola vo ogne, zase prišli ti vojaci, dajte, keď máte peniaze a keď máte cenosti. A ja som, peniaze sme už nemali, ale tie cenosti som si nechala. A hovorím, keď toto si uchránim, tak bude všetko dobre a uchránim aj familiu. Neuchránila som. Na otca a brata si už Magda z tábora nepamätá. Štyri céry išli s mamou, pri rozdeľovaní poslal Mengele ju a dve mladšie céry. 13-ročnú Martu a 15-ročnú Juditu na jednu stranu, Magda so staršou sestrou Alicou išli na druhú. Inštinkt radil Magde, aby k ním zavolala Juditu a tej sa v tme nepozorovane podarilo preklznúť k obom sestrám. Tým ju zachránila. Mamu a Martu však už nikdy viac nevideli. V Osvienčime boli takmer 4 mesiace v roku 1944. Počas pobytu ich stále prerieďovali. Na začiatku spali na posteli 4, 3 sestry a bratova snúbenica. To sa nedalo, to sme v noci museli všetci posadiť a obrátiť, lebo nedalo sa inak. No ale potom bohužiaľ, čím ďalej, tým to bolo horšie. Tým vypadávali ľudia a tým nás bolo menej. Takže už potom sme sa mohli rozdeliť a netlačili sme sa jedni títo. Takže viete, to bol instinkt ostať nažive. Tam sme pracovali, s kameňami sme zbierali a niesli na taličkách. A tak ani sa nepamätám, že čo sme pili. Lebo teraz je také modné, priť. A ja sa nepamätám, tam bola jeden vodovod plno takých malých vodohodov, raz tiekla voda, raz netiekla voda, tak keď sme sa tam dostali, tak sme sa skoro umýli a keď sme si, šaty sme mali len šaty, nič, tak sme si otrhli zo spodu kusok a sme si dali aspoň na hlavu, lebo viete, že nám zobrali vlasy. To je tiež strašný zážitok. Tak tú celú dostojnosť ľudskú nám zobrali. To ste sa cítali tam jak živočichovia a ostať nažive. Alica však ochorela, dostala zápal pľúc. Jednej z väzenkýň, lekárke, sa podarilo zohnať ultraseptil. Zo zápalu pľúc sa vyliečila, ale zrejme jej choroba prešla do kolena a dostala doň tuberkulózu. V septembri bolo počuť približovať sa Rusov a nacisti začali vyprázdňovať Auschwitz. Raz prišli vojaci, že potrebujú dievčatá s peknými očami a šikovnými rukami. Prihlásili sa a zobrali ich okrem najmladšej Judity. Magda ju chcela ísť zavolať, ale jednej z dozorkýň, Grizeta, žena Kat, modrovka, krásna blondína, ju videla a udrela ju do tváre tak, že jej poranila oko. Po vojne jeho v Prahe museli operovať. Judite sa ale medzitým podarilo prejsť k ním a tak naďalej ostali sestry spolu. 50 žien presunuli do tábora v Glajvici, kde v Gazrusberke vyrábali sadzu na pušný prach. Vo veľkých halách horeli sviečky a ich úlohou bolo čistiť plamene. A keďže to už bol pracovný láger, aj ich životné podmienky boli lepšie ako vo vyhladzovacom tábore vo Osvienčime. Dostali pruhované väzenské oblečenie a vytetovali im čísla. Strava bola priateľnejšia, pracovali v 12-hodinových zmenách. Alicu s chorou nohou nechali robiť vonku. Magda teda išla za dozorcom a požiadala o ich vzájomnú výmenu, aby bola sestra v teple. Vyhovel im. V Glajvici boli do 19. januára.
V ten deň oslobodili Košice, ale pani Magdu, jej blízkych a spoluväzenkyne čakal vlak smrti. Tak keď sme nás zavagonirovali, tak sme tak, že sme len stáli, nemohli sme sa pohnúť. A pamätám sa, že hovorím, táto nebude dobre, tá malá musí spať, ona bola tenúčka, taká chudá. A hovorím, tá, čo s ňou mám rodiť? Tak som sa postavila k ste, otvorený vagón. To bolo otvorené vagóny. Ale predtým, než nás zavagonirovali, sme otvorili, rozbili zámky na skladoch a čo sme videli v skladoch, to sme si všetko obrekli, to bolo plno mužských nohavice, koftuchy, tie ponožky, to sme mali ako rukavice, takže sme sa veľmi dobre oblehli. Takže 20 stupňové zimy boli, ale zima nám nebola. Jedine, čo sme trpeli, že aj chleba sme si zobrali plno do rukzakov. 3-4 chleby a takéto veci. Ale ja sa pamätám, že zima nám nebola, ale nemali sme vodu. Ale našťastie bolo snežilo. A tie mali sme tak, ani neviem odkiaľ, také malé haršky, jak sa hovorí. To sme zroztrhli a naviazali na také šnúry, to sme vyhodili a to sa tak zaplnilo a to sme pili potom. A to nás zachránilo. Ale prešli sme, pamätám sa, že sme... Že sme boli v tých, že sme stáli a ja vidím, že v Ostrave. Bože môj, však sme v Československu, v Ostrave a nemôžeme ísť. Potom nás zobrali cez Prahu, Benešove, sa pamätám, videli sme Benešov. Tam nám Češi hodili chleba, oni boli veľmi slušní, hodili nám chleba a všetko, čo mohli, hoci oni boli tiež pod trestom smrti a takto. Chcela som vám ukázať, jak som robil, čo vo vagónoch sme tak, že tie prvé dva noci som sa postavila ku stene toho vagónu a tak tu na za nohami som položila sestričku, aby sa tam ona vyspala. A tak som dva noce tam stála a ona sa vyspala, aby prežila. Ale potom som ja odpadla a zaspala. A neviem, jak dlho som spala, ale na to som sa zobudila, že sa sestri a tá priateľka, aj tá malá, stoja a trasú sa mnou, lebo mysleli, že som zomrela. Ja som len hlboko spala, lebo som bola taká vyčerpaná. A už sme potom si mohli aj sadnúť. A bola tam jedna, ešte, čo nám spolu v Glejvici s nami pracovala, z Debrecínu jedno zlaté devčatko, 20-ročne, krásne hovorila francúzsky. A boli sme veľké kamarátky tam v tom Glejvicu. Tá sa zbláznila. Ona sa vyzliekla na bosy, aj sobrala a chodila po našich hlavách. Nás nie, lebo my sme sedeli inde, ale ona sa chodila a kričala francúzsky a kde je jej snúbenec a ja ťa milujem a toto. A hovorí, a my sme tam vždy zastavili, to boli otvorené vagóny a ti, čo zomreli, tak sme ich museli vyhodiť tam. A oni tam, čo tam stáli pri tých, na tamtej kraji, hovorí, že tá sa, že tu je jedna, čo sa zvláznila, že im chodí po hlavách a že strašne hovorí, dajte nám ju. A ju vyhodili tam k ním a my sme posluli jeden revolver, jeden výstrel. A sa pamätám, že to bolo strašné, že mne to bola taká blízka priateľka, tak sme sa mali radi. Eva však prežila, po vyhodení z vlaku ju len postrelili, zachránila ju poľská rodina a po vojne sa vydala. Vlak potom stál niekoľko dní pri vražednom Mauthausene, ale tábor bol plný a ďalšie väzenkyne už našťastie neprijal. Napokon ich vyložili v Ravensbrücku. Sestra Edita, ktorá tam už bola dávnejšie, sa dozvedela o ich príchode. Aby sa mohli stretnúť, zaklamala, že musí ísť k zubárovi. Doniesla im svoj denný prídel stravy, čo bolo pod jeden zub. Po stretnutí musela ísť k zubárovi a nechať si jeden zdravý zub vytrhnúť, aby neprišli na to, že klamala. Sestry pokračovali do menšieho lágra. Odtiaľ ich každé ráno vozili na letisko, kde planírovali plochu. Tu Magda ochorela. Bol marec, rok 1945, blížil sa front a ona mala veľké obavy. A bála som sa, lebo už boli hlasy, že
pomaly bude koniec vojny. Tak sme už dúfali, že už to dlho nepotrvá. A hovorím, Bože moja, keď budú zase nejaké selekcie, ja budem taká vysúšená, tak ma vyhodia, alebo ma zabijú, alebo nevedeli sme so. No, nejak som sa aj sesto dostala a jeden deň, to už potom bol maj, 2. maja, asi deň predtým, alebo jak to bolo, hej, ale skrátka už začiatkom mája, alebo možno koncom apríla, prišli, že by sme sa postavili do radov a že ideme zase niekde inde. To sme sa postavili do tých 5 radov a išli sme a potom sme len zbadali, že sme sami. Vošli teda do prvého opusteného domu. V ňom už boli politickí väzni, nemeckí komunisti. Tí zabili prasa a ponúkli aj ich. Vyhladované sa najedli do síta a Judita z toho ochorela, dostala hnačky. Pomohli im francúzski väzni. Tí zohnali rýžu a vývar z nej Juditu vyliečil. Pani Magda si spomína... Uvideli, tak sme sa objímali, boskávali, to boli naši osloboditeľia. No a neviem, odkiaľ oni mali hneď vodku a hneď vyliali vodku a museli sme sa napiť, ale potom sme sa skryli pred nimi, lebo hovorili, že chodia znásilní devčata. No a my sme same devčata, mladé, pekné, všetko 20-24 ročná najstaršia. He. No, tak sme sa skryli do jednej stajne. A tam nás našli Rusi. A prišiel na malinký robot. Oni nás chceli zobrať na robota. Viete, s tými, čo malinký robot, oni ich potom zobrali do Ruska. My sme to nevedeli, ale hovorili, že sme chorí. A tak nás tam nechali. Prišli nás chcú zobrať na malinký robot. Nejak sa to, že koncláher, to sme vedeli povedať, koncláher a chorí, že sme, tak potom odišli a nechali nás. Až potom sme sa dozvedeli, že tých, čo brali na robot, tam ten tzv. Malinký robí, že ti sa potom veľa z nich ani nevrátilo. Plno sa ich nevrátilo. Ale priateľku znásilnili a ona potom po vojne išla k svojmu, ona už bola zasnúbená, išla a povedala, že ju znásilní, či ju zobere aj napriek tomu. Tá on ju zobral aj napriek tomu, ale ona sa pomietla. Mm-hmm. A vyšla ešte do Izraela a to asi taká 40-ročná zomrela. Ona sa už nepreberala z toho, nevedela spracovať. Švédsko ponúkalo možnosť bývalým väzňom odísť žiť do ich krajiny, čo mnohí využili. Štyri sestry sa však rozhodli pre návrat do Košíc. Aj preto, lebo mali informácie, že otec a brat žijú a tešili sa na stretnutie. Mali sa kam vrátiť, dom našli v takmer rovnakom stave, ako ho opustili, chýbalo len pár vecí. Dozvedeli sa však, že obaja muži zahynuli vo Osvienčime, kde pracovali v továrenskej časti 6 dní pred oslobodením. Magda sa však stretla s manželom, ktorý pricestoval z Budapešti. No a teraz som počula, že manžel môj žije, ale ja som nevedela, kde ho nájdem, čo. On bol v Budapešti a v Budapešti počul, že ja som sa vrátila, tak v júni prišiel do Košic, sme sa stretli, no a tak sme začali život. Máme jedného syna, ktorý žije v Amerike a mám dve vnúčata
a 5 pravnúčat. Po vojne žili rok v Budapešti. Andrej pracoval v administratíve v továrni, ale v krajine bola vysoká inflácia. A tak, kým doniesol výplatu domov, už tie peniaze nemali takmer žiadnu hodnotu. Po necelom roku sa teda vrátili do Košíc. Manžela zamestnal švagor, ktorý bol národným správcom vo firme na spracovanie mesa. Koncom 50. rokov viacerí z rodiny odišli do Izraela. No a tak sme sa, potom oni odišli do Izraela a my sme ostali s manželom tu tým, že zlikvidujeme, predáme dom, aj on mal dom, aj my sme mali dom po rodičoch, že ho predáme. To sa nedalo tak rýchle predať, medzi tým uzavreli hranice, ja som tu ostala, oni tam išli všetci. Všetky tri devčatá sa vydali a žili v Izraeli a ja som sa s nimi potom po 14 rokoch stretla v Izraeli. Ja som ich išla navštíviť potom. Konečne som dostala povolenie, to sa nepýtajte, podplácanie také, že sme dostali, že som mohla ísť na nich, ale bez manžela, bez dieťaťa, len aby som sa vrátila. Hej? No a oni sa už všetci mali potom dobre. Odvtedy pani Magda Zádorová žije v Košiciach. Manžel zomrel v roku 1987. Syn je lekár. Žije a pôsobí v Amerike a venuje sa prenatálnemu výskumu. Príbeh pani Magdy sme nahrali v júli v roku 2017. V tom čase mala pani Magda takmer 98 rokov. Ešte v tom čase mala niekoľko súkromných študentov, ktorí k nej chodili na nemčinu a angličtinu a stále hovorila, že aj keď jej manžel zomrel pred 30 rokmi, má pre koho žiť a to jej dodáva silu. Mám veľmi dobrého syna a rodinu a ti má Na 95. narodeniny por Izraela prišlo. Všetkých sestier, deti. Sestry zomreli, ale deti s manželami, tak to sú čo nie deti? To sú synovci a netere. Netere a synovcia. To bol tri manželský pár, šesti. 20 ľudí to bolo. Aj z Ameriky, aj z Izraela 20 ľudí, aby ma oslávili. Príbehy 20. storočia v Postbellum zaznamenávame, aby sme o ne neprišli, aj keď tu už s nami ich rozprávači nebudú. Aby sme nezabudli na hrôzy, ktorým boli vystavení. História dnes býva často spochybňovaná a pre mnohých je neznáma. Podporte našu prácu aj vy pravidelným finančným príspevkom na www.postbellum.sk. Ďakujeme. Príbeh pani Magdy Zádorovej nahrala a spracovala Tatiana Snitková. Podcastom vás sprevádzala Sandra Polovková a spolupracoval na ňom Marian Jaslovský.